tetováre do tváry. Čo to robíš, Lani? Ale prišla som ťa pozrieť. Toto sú tie super veci, že ráno sa vždy rozhodujem, ktorým autom pôjdem do roboty. Ale vždy nakoniec pôjdem svojim. Motherfucking Muppet Bastards. We go beyond the Muppet Bastards to all the Muppets. Tak toto je asi jediný človek podľa mňa v tomto priemysle, ktorý sedí v novembri v tričku bez rukávov. Rastie, je to v poriadku? Ale to ty nevieš, čo prišiel. A v tomto si prišiel? Ty, podľa mňa, je, čo je, to je jediný človek. Máte, to toto som videl pri Slovnafte posledne. Čo? Ale to je jediný človek, ktorý si zaráva naozaj takto v tomto priemysle. Počka. Toj boj. Tak, toto áno. Povedz mi, Rasťo, rovno, či budem na toho Mikuláša sa musieť prezliecť za Mikuláša? Nie. Nebudem musieť byť vo voze? V Mikulášskom nie. V nejakom inom? Áno. V akom? V bielom smokingu so zánovskými krídlami. Ja nebudem robiť striptiz na Mikuláša. Ne, normálne, akože moderný aniel budeš pekný. Ježišmária. Ako môžeš byť aj za debila v šatičkách bielých. Dobre, som aniel, díky. Tu je smetný kôš. Hej? Zvedavý, či tam trafím. Čo si myslíš, trafím tam? Nie. Trafil som? Jak pán. Ale musím sa ostrihať, zajtra sa idem ostrihať, ale musím sa. Čo vy chcete s mojim účesom? Mariana, ale už je iba týždeň. Mariana, 98. Ne, ja to dám dole, ja to dám dole. Pozri sa, aké mám plesnivé vlasy dnes. Ale vlastne... Ale vy si ideš dole ako... Mariana? Dosť, že budem v anielskom. Ale v takom modernom anielskom, Ježiši Mariana. Určite? Ježiši, ja keby som, konečne budeš vyzerať dobre. Dobre. Ešte dostaneš za to zaplatené. A nemálo. A nemálo. Takže hádam, mám nárok, ťa poprosím, nestrihaj sa. Ale to máš výšeš. Vážny. Idem sa zajtra ostrihať, basta. Dobre, tak sa ostrihaj. Ale potom vec, že sú aj parochne, veľmi veľmi. Počkaj, akože parochne, veď toto, čo mám, to je parochňa už. No, ale sú aj parochne, nemilé, umelé a nevieš, kto ich predtým, že to na hlave mal. Kebyže na hlave. What is a boardroom asshole? One that makes decisions affecting innocent citizens' quality of living. The politicking me off, time for bitching. I got no pot to pissin', but who's listening? Too busy in their wars for oil. How come it's not their lineage dying in the turmoil? As long as loyal stockholders invest, they stage panic while the... Luci, ty si bola na črevnej sprche? Áno. A chodíš teraz, hej? Áno. A koľko to stojí? Nepoviem ti to. Nájde si to na internete. Majú to aj na zlave dňa. Vyšla. Je to ju. A vôbec nič nie je vidno. To až tu potom začne. Čau, tie. Čau. Je to pár, kedy je v zindegi. Máte výsledná cifra. Dobrý večer. Dobrý večer. Čo si mi navarila, láska? Vyzerá to, ako keby to už niekto zjedol. No to tak vyzerá. Ale je to quinoa s hríbami. Počkaj, to nie je quinoa, to Zuzka vie, ako sa to volá. A je to veľmi zdravé, drahí followeri. Jedzte kinovú. Odkazujem vám ja. A ty máš odkiaľ kaderníka? Toto sú dva kvírky. Suši.